Už si to ide. Lukáš, vidíš tam cestu, či nie? Už nie je to? No, tak čo tam vidím, do piči. Ome. Ome. Crnka, kopec, crnka. No rozjeb mi cvičisko. Príde sem vo štvrtok, aby nejaký kokoti nám dojebali cvičisko. Jebe. Zober, tu to bude kolej podľa mňa. Tu zastávku si mal zme. A Gudny, keď si to preletel, 5 mm od toho. To je slabota. Kde chceš ísť? Takému obchod neviem, Tesco alebo tak. No tam je veľa aut. Tak veľké parkovisko. Tam je skôr veľa lamp. Alebo okolo Teska, tam ako je tá cesta. Tam je taká zákrutá, som tam s oným hádal také šmiky, len tam to moc neprežil, lebo tam keď to pichneme do oného. Tam sme vtedy skúšali tú tvoju feltu, neumož. No, keď som tam gumovačku dával. Hej. Nevolá mi nikto? Posledný telefonát. Ale tak cestu chceš nesítiť, nie? Lubo, zatáč. Pojdi do Boha. To je onboard. Musíme diktovať zákrty teraz. Dneska Luboš mi čekáva to začal na videu. Tak to háďu. Počkaj, túto šrobičku schováme do vrecka. Tak by som sa rád pripútal, ale... Jedi! Ty blázon! Hodí do Boha! A tu 90 natáčaj. Cristiano Ronaldo. Ako keď sme 200 išli. Na budú ti to skličko z tachometra vybere, či to bude vode. Kde si zajebal, ty pás? Za to sú chudy. Sa nedá pripútať? Nie, na čo ti to je? Nehaj môj pás! Počkaj, idem ako v lietadle, musím si na hlavu medzi nohy. Daj to spečie. To stíhať môžeš ísť. Dobrý. To je vidno tam na čo? No. A teraz už si kameru nech to je vidieť. Mladydriftery.sk Proti auto. To za auto, skrižovatka, no. Ide auto, nejde. Nejde. Jedna strana, druhá. Mladydrifter.sk Zákaz odpočenia. Mám pič. Nedaj, že na to. Dávaj, tuto toho stromčeka. Ujko, fajšia, ty ho tu sejbilo. Tu je obrubný. Tu je auto. Tu je auto, prečo bol, vidíš? Ja bol obrubný, som si nevšimol. Vidím už oné mávaniu, ako patrí. Aby tu neboli dízly. Neviem, to zvyknú chodí na Passate. Už mám odsledované. By tu tetka nebola z gone. Teraz. A tuto, jebni kontor, dávaj!
Aha, media. Krása. Kto to bolo na česnoku? Suka, berme ich! Suka! Otoč sa! Ukáž mi lásku. Suka sa smiala, mali sme ju zobrať. Man! Tento líže tieto obrubníky. Beráte na to cestu teraz. Výjazd do piči, ako tu nesledujem, nestíham to tu sledovať. Zober ešte tie štetky. No, zoberieme. Zakrieš to čo rado. Otvorím ti okno? Opa! Ale ty sleduj, one nie štetky. Počkaj, čo to budeš? Početko No, vidieť? križ za čo rado. Čo? No, ja neviem čo. No jasne, ja idem po nich. Poď sem, ty to. Tam To je je auto. Jebe ti! Cez iPhone, SMS, pod so mnou von. Čižka šlopla von. Že hlásené auto už hľadka ide k Tesku, musíme ísť inde. Aj, musíme zmeniť to všetko. Už ti blikajú 3 hviezdičky. Kde? Toto je blázon, tento rozpýtal. Nie, počkaj, pred nami je auto, tak kus ode. Ukáž mi lásku. Skôr natáčaš. No a tu bude video, nechaj. To zostriháme potom. Nie, nepredbiehajú. Bože, chovanie sa rozplač. Nerozjeb mu to je drahé auto. Ešte no ty koko, ty ideš na zastávku, ty jebo. Vlastník BMWčkársky vyjebaný. Tuto kara vymetieme skrz kokotinu v Nemecku. To zober snehuľáka takto. Ježiši pre Boha Kristovo. Ježiši pre Boha. Dávaj. Toto je kruhový, prosím. Žime. Jo, čakaj, teraz ideme my cez kruhač. Metro po piču. Jebeš ti! Ty cez proti smer sa jebeš? A čo jebeš? Dávaj, kontruj. Ty koko, ja by som zakázal takéto hry. Need for Speedko by som zakázal. Do 21. Aha, to ako si driftuje s košíkom, čo ti jebe? Bacha, tam sa devala kušanie. Tam tu to poď. A kontruj, dávaj. Nechcem byť kokot, ale povedal som ocovi, že sa idem preskať na tom. Nikto je sa tam. Daj mi poštek. Toto má nacisno. No dosť. To ani radšej nie. Toto nie. A máme radi svoje nápravy. A okolo lampy. Ja zatočím seba, ako reagujem na to. Počkaj. Jo, to povedal, to je blázon. Ty magor. Skauta, kriky, dojky. To proti sme. Tu je lampa, Aby ste mi verili. Ja dám, nechcem byť kokot, akože nemám ešte vodičak, ale aj to by sme nemali chodiť. Ale štvrtok budeš mať, tak sa už máme dať. Á, kameruj. Ojoj. Nie. A teraz reálne. Tento bol fajn. Dobre, asi sa chce zmeniť. Ešte aj košík si ideme zobrať. Do piči, zapoj to ako sajtku. Počkaj, tu taký kokot, tak nevybehne. Za chvíľku budeme musieť zmeniť pracovisko. Či kamionisti budú v piči z toho? Nešmíka sa vôbec. Joj, a teraz natáčať. Nedáme, teraz iba takto natáčať. Pomol hotový. Dobre, stačí, aby nám pomôcť. No, teraz sa vyhľal.
Mama krútia môžeme zdržať. Nie, že by sa mi točila hlava. Toto je terapia proti tomu, aby ti nebývalo zle v aute. Dáš, to dáš. Je teraz východ. Ja už som prešiel. To je jedno. Tuto sa otoč. To je jedno, ty chodíš aj tak, kade chceš. Ježíš. Ježíš. Poď ako protismer, nie protismer. Tuto poď. Tento bol fajný. To už bude dlhé video, veď to kým dáš na Facebooku, bož.